Ďakujem pekne za slovo. Na úvod teda chcem povedať to, že zatiaľ môžeme rátať s pomocou Európskej komisie na riešenie investičných záležitostí v oblasti teda riešenia rómskej problematiky vo výške 250 miliónov eur. A to sú teda investičné nejaké priority, ktoré budú podporené zo strany Európskej komisie, a na neinvestičné teda priority, teda ľudskozdrojové aktivity v objeme 50 miliónov eur. Je to o 100 miliónov viac, ako to bolo v období 2007-2013. Samozrejme, tie potreby v oblasti rómskej problematiky sú niekoľkonásobné väčšie. Približne identifikovali sme, že približne, ak by sme mali možno nejakých 700-800 miliónov, tak by sme sa dokázali výraznejšie postarať v podstate o rómskú problematiku. Avšak v zložitej ekonomickej situácii treba akceptovať aj fakty, že Slovensko má iné priority, ktoré potrebujeme v podstate zabezpečiť. V každom prípade je potrebné povedať to, že je 50-percentný nárast v podstate objemu finančných prostriedkov na riešenie problémov Rómov na roky 2007-2013. A to, čo dnes nastavujeme, je výrazne v podstate adresnejšie, ako to bolo na súčasné programovacie obdobie, kedy, iba obrazne poviem, tá rómska problematika bola zadefinovaná doširoko. My v súčasnosti definujeme rómskú problematiku v oblasti našich priorít na programovacie obdobie 2007-2013 a 2014-2020 veľmi úzko. Dávame tomu mantinely, aby jednoducho sme ukázali fakt v roku 2020 výrazné výsledky, pretože isto viete vlastne tí, ktorí sa v rómskej problematike dlhodobo pohybujete, že súčasné programovacie obdobie sa nám nepodarilo dostatočne využiť efektívne na to, aby sme dnes mohli sa pochváliť výsledkami aj za tie peniaze, ktoré sme v súčasnosti mali. A v oblasti teda bývania chcem teda povedať, že našou prioritou, samozrejme začína to pozemkami, sú pozemky. A samozrejme v súvislosti s pozemkami je potrebné nastaviť podmienky tak, aby akékoľvek riešenie sa opieralo o legislatívu alebo opatrenia, ktoré vlastne vyústia v riešení tejto témy. V súčasnosti sme v intenzívnom kontakte s ministerstvom pôdohospodárstva, s ministerstvom vnútra, so štátnym, so Slovenským pozemkovým fondom, so štátnymi lesmi a hľadáme teda východiska, ako sa dostať z tohto blúdneho kruhu von, aby sme tento problém už ďalej neposúvali dopredu, ale konečne sa k nemu postavili v podstate čelom. Chcem povedať to, že dnes hľadáme, ak teda nám poradíte, budem veľmi radi, hľadáme 10-20 obcí, ktoré teda majú ukončenú pasportizáciu, čiže formálnu identifikáciu vlastníkov, na ktorých chceme vyskúšať niektoré modely vysporiadania pozemkov. A celá táto aktivita, čiže táto pilotná aktivita vyústí v podstate to, že pravdepodobne sa stretneme v týchto 10-20 obciach so všetkými druhmi pozemkov a nastavíme v podstate si riešenia tak, aby sme mohli a vytvorí legislatívu, na základe ktorej budeme vysporiadavať pozemky na celom Slovensku. Čiže ak máte nejaké obce, ktoré majú ukončenú pasportizáciu, privítame vaše tipy, oslovíme ich a veľmi radi teda vyskúšame pilotne vysporiadanie pozemkov pod rómskymi osadami na týchto obciach tak, aby sme dospeli k nejakým záverom, ktoré budú slúžiť na vytvorenie alebo na zmenu legislatívy, ktorá by mala potom celoplošne riešiť tento problém. Celá tá filozofia naša bola niekoľkokrát prezentovaná mnou, ale aj teda podpredsedom vlády a ministrom vnútra. Je súčasťou aj rómskej reformy a uvedomíme si, že v tomto prípade na seba narážajú dve základné ľudské práva. Právo vlastniť a právo na bývanie. Rozseknúť v podstate tieto dve práva je veľmi ťažké, preto teda náš pohľad na riešenie tejto problematiky je nasledovný. Odškodníme majiteľov pozemkov, ktorí dlhodobo sa nemôžu dostať k svojmu majetku, pretože štát spôsobil v podstate súčasný stav, pretože nechcem veľmi do histórie ísť, ale predsa len teda malú vsúku. Rómske osady vznikali za aktívnej pomoci štátneho zriadenia, ktoré teda v tom období na Slovensku fungovalo. Či už to bola monarchia, či už to bol vlastne komunistický teda režim, fašistický režim, to je úplne jedno. Každý režim v podstate nejakým spôsobom prispel k tomu, že dnes tie osady máme. Čiže dá sa povedať, že osady vznikali za aktívnej účasti štátneho zriadenia. V súčasnosti štát musí prebrať zodpovednosť za svoje chyby, ktoré teda v predošlom období urobil. A to teda musí vyústiť to, že dnes odškodníme majiteľov pozemkov zámenou alebo nejakým iným odškodením. Následne tieto pozemky budeme predávať samotným dnešným užívateľom, čiže Rómom. Rómovia si tieto pozemky budú musieť odkúpiť. Nezastávam teda názor, že by ktokoľvek v tejto krajine dostal hocičo zadarmo, ani pozemky, čiže aj Rómovia si budú musieť tieto pozemky vlastne odkúpiť. Samozrejme, tie mechanizmy na odkupovanie nájdeme a za aktívnej účasti aj tretieho sektora, myslím si, že nastavíme nejak splátkové kalendáre, tak aby do nejakého obdobia sa tie pozemky mohli aj splatiť. A verím tomu, že to urobíme, verím tomu, že odkrojíme z tohto veľkého problému obrovský kus. Nemyslím si, že vyriešime celý problém, avšak odkrojíme z tohto problému veľký kus, ktorým sa dostaneme ďaleko vpred a verím, že potom následne poriešime aj tie malé problémy, ktoré budú sprevádzať celé to riešenie. Akékoľvek riešenie v oblasti bývania je závislé na vysporiadaní pozemkov, pretože na vyriešenie tohto problému je naviazaná výstavba infraštruktúry, výstavba vodovodu, výstavba kanalizácie, výstavba cesty, výstavba verejného osvetlenia. Čiže akýkoľvek posun v oblasti bývania je viazaný priamo na vysporiadanie pozemkov. Samozrejme, v niektorých lokalitách je to viac závislé na vysporiadaní pozemkov, v niektorých lokalitách v podstate ten problém nemajú. Avšak uvedomujeme si to, že výrazná väčšina rómskych osád leží na nevysporiadaných pozemkoch a tento problém teda sprevádza celý rómsky problém. Preto teda považujeme tento problém za kľúčový a v nasledujúcom programovacom období nastavíme tie opatrenia tak, aby sme sa s týmto problémom pohli ďalej. Aj samotná výstavba obydlí samozrejme viazaná na vysporiadanie pozemkov. Čo sa týka svojpomocnej výstavby. Toto je teda program, ktorý chceme o výraznej miere posilniť. My sme nikdy nepovedali to, že nebudeme podporovať iné typy bývania, iné typy teda výstavby. A chceme dať ďalšiu alternatívu na stôl, ktorá môže slúžiť v riešení rómskej problematiky v oblasti bývania. Pevne verím, že tých alternatív bude viac, pretože je dôležité povedať jeden fakt. Rómovia nikdy neboli, nie sú ani nebudú homogénnou skupinou. A preto je treba mať viacero alternatív na to, aby sme pohli s rómskym problémom v oblasti bývania. Preto teda my presadzujeme model viacstupňového bývania, z ktorého je možné teda prestupovať tak hore, ako aj dole, do nižšieho typu bývania. Myslím, že kolega docent Rávas o tom bude mať prezentáciu, ktorá teda s tým súvisí. A myslím, že aj Dolný Kubín má podobné typy vlastne riešenia tejto bytovej problematiky, takže budeme môcť počuť, ako to teda funguje. Samozrejme, máme, ako som povedal, viacero teda skupín Rómov, takže uvažujeme aj nad podporou regulovaného bývania. A taktiež myslím, že docent Rávas o tom môže hovoriť aj taktiež v podstate Dolný Kubín, lebo určitým spôsobom to regulované bývanie u nich funguje. A nebudem predbiehať, oni to teda určite povedia. No a tá ďalšia alternatíva, o ktorej my rozprávame, to je toto novum a myslím, že a toto zase ETP by mohlo hovoriť, je svojpomocná výstavba. A svojpomocná výstavba pre nás znamená to, že obec dá pozemok, štát dá materiál, Rómovia si ten príbytok postavia sami. A toto opatrenie má viacero dopadov, tak ako som ho správal v úvodnej reči. My zvažujeme v podstate v každom jednom opatrení urobiť všetko preto, aby to opatrenie malo viacero dopadov. Svojpomocná výstavba má dopad na zamestnanosť, pretože samozrejme ľahko montovateľné obydlia vznikajú za predpokladu, že niekto vyrobí ľahko montovateľnú technológiu, ktorá sa poskladá na mieste. A radi by sme vytvorili v programovacom období 2014-2020 Sociálne podniky, ktoré budú vyrábať takéto ľahko montovateľné obydlia, kde budú zamestnaní Rómovia, ktorí budú vyrábať tieto komponenty, ktoré sa na mieste teda v tej ktorej obci postavia a vznikne z toho teda obydlie. A ďalší dopad z tohto opatrenia svojpomocnej výstavby je získavanie zručností, ktoré Rómovia môžu využiť na pracovnom trhu. Samotné teda tie komponenty, ktoré prídu teda na daný pozemok a postavia sa z toho teda tie obydlia. Pri výstavbe Rómovia, budúci nájomci využijú tieto skúsenosti na to, aby sa v následujúcom období mohli teda aj na základe získania týchto manuálnych zručností mohli dostať na pracovný trh. Samozrejme sú to možno prehnané očakávania, ale určite niektorým ľuďom pomôžu dostať sa na pracovný trh, pretože mnohí sa k týmto manuálnym zručnostiam nemali ako zostať, nemali šancu v podstate sa dostať k týmto skúsenostiam a verím, že tieto skúsenosti týchto ľudí na trh práce niektorých aj dostanú. No a tretí dopad je samozrejme zlepšenie životných podmienok, ktoré vyústia v to, že Rómovia budú mať kvalitnejšie bývanie. Samozrejme, celé toto opatrenie musí byť v sprievode s ďalšími opatreniami, a to je terénna sociálna práca, bez ktorej sa my nepohneme vpred, pretože ak chceme, aby nevznikalo neplatictvo, tak bez terénnej sociálnej práce to nedokážeme. Ak chceme, aby ľudia, ktorí prídu z jednej kultúry, čiže sa rómskej osady, z rómskej alebo z chatrček, kde nie je kohútik s pitnou vodou, kde nie je elektrina, kde neexistuje kanalizácia, prídu v podstate do inej kultúry, kde zrazu vlastne tieto výmožnosti majú, tak niekto ich na tej ceste z jednej kultúry do druhej kultúry musí sprevádzať. A bez terénnej sociálnej práce to nedokážeme urobiť. A máme skúsenosti aj teda zo Slovenska, že v obciach, kde terénna sociálna práca nefunguje, pri výstavbe týchto bytov sa Rómovia vlastne k týmto bytom postavili odlišne, ako v prípadoch, kde sociálna práca funguje. Sociálna práca je neodmysliteľnou súčasťou akékoľvek zmeny, akékoľvek komunity. Nie len teda rómskej, ale akékoľvek inej. Sociálnu prácu využívajú všade vo svete, aj v Spojených štátoch amerických, aj v Rusku, aj na Slovensku. A preto je nemysliteľné, aby akákoľvek zmena v rómskych komunitách bola realizovaná bez tohto programu. To sú ďalšie programy, ktoré musia byť súčasťou riešenia rómskej problematiky. My v oblasti využívania finančných prostriedkov na roky 2014-2020 budeme ponúkať základný balík obciam, ktoré budú chcieť riešiť rómskú problematiku, kde my presne povieme, čo je základný balík, aké programy musí naštartovať obec. A ak teda tento základný balík príjme obec, bude mať vstupenku do iných programov. Čiže už dá sa povedať, nebudeme sa spoliehať len na zodpovednosť obcí, aby si vyberali len tie najlepšie programy z toho celého, aby napríklad išli len do investičných vecí, ale budeme to teda podmienovať. A budeme odporúčať obciám celý balík, základný balík v oblasti rómskej problematiky, do ktorého, ak pôjdu, budú mať vstupenku do ďalších balíkov v čerpaní finančných prostriedkov z eurofondov. A možno niekomu sa to zdá byť tvrdé, nemyslím si. Myslím si, že odborníci na rómsku problematiku vedia, že čo je potrebné urobiť v riešení rómskej problematiky, aj keď tie problémy samozrejme v niektorých obciach sú odlišné. Avšak je potrebné nechať si poradiť. My sme tu na to, aby sme v podstate vám poradili, ako sa má rómska problematika u vás riešiť. A ja verím, že následujúce programovacie obdobie 2014-2020 bude efektívne tak pre vašu obec, tak pre túto krajinu a samozrejme tak pre Rómov. Je dôležité povedať to, že mnohí vidia, a to stále hovorím a stále tu mám potrebu povedať, aby som presvedčal v podstate o tom, že prečo je teda nutné, aby sme sa rómskou problematikou zaoberali. Vyriešenie rómskej problematiky nepomôže iba Rómom. Myslím to úprimne. Vyriešenie rómskej problematiky teda pomôže celej krajine, celému Slovensku. A toto musíme teda jednoducho, tento postoj sa ako si osvojiť, ale musia si osvojiť všetci ľudia, všetci zodpovední ľudia v tejto krajine, starostovia, primátori, mimovládne organizácie, tie si to uvedomili už dávno. Ale aj politici, či v parlamente, vo vláde, alebo kdekoľvek inde, si musia tento postoj osvojiť. Toto nerobíme len pre Rómov, toto robíme pre našu krajinu. Nikto iný nám tento problém nevyrieši, ak nie my sami. A verím, že podarí sa čo najviac ľudí presvedčiť o tomto názore, pretože to nepotrebujú len Rómovia, to potrebuje naša krajina. Ak my vysporiadame sa s týmto problémom, tak výrazne viac peňazí budeme mať v sociálnom systéme na rôzne iné priority, ktoré nás trápia. A čo je dôležité, aj na základe skúsenosti, ktoré máme z predošlého alebo sú súčasného programovacieho obdobia, a nastaviť to čerpanie finančných prostriedkov tak, aby tieto peniaze mali dopad. Ja to ako niekoľkokrát zvýrazňujem a verím, že to potrebujeme ešte zvýrazňovať stále. Nemôžeme míňať finančné prostriedky, verejné zdroje na to, aby sme z rómskej problematiky nepohli ďalej. Nepodarilo sa nám urobiť výraznejší posun, niektoré obce urobili výraznejší posun, žiaľ treba povedať to, že nie so štátnou politikou. A to nebola štátna politika. Mnohí sa teda chválime rôznymi obcami, ktoré urobili nejaké kroky vpred, ale či už to bol Dolný Kubín, či to bol Dunajská Streda, či to bol Spišský Hradov, to nebolo za pomoci štátnej politiky. Oni si to sami našli, oni si to sami urobili. Oni využili v podstate iba nejaké štátne zdroje na to, aby v podstate ten posun urobili vo svojich komunitách. Ale ten posun, to nebolo výsledkom štátnych politik. Ja nechcem hovoriť o tom, že štátna politika doteraz sa nezaoberala rómskou problematikou. Ja chcem hovoriť o tom, že tá štátna politika nebola dostatočná na to, aby sa ten problém posunul a nevytvorili sme dostatok podmienok na to, aby tie obce a mimovládne organizácie v tejto téme sa posunú ďalej. Ja verím, že to, že ponúkneme aj dnešným podujatím rôzne alternatívy riešenia bytovej problematiky, určitého komponentu dosť podstatného z rómskej problematiky, sa nám podarí nastaviť nám, tvorcom politík, tak ako som v úvodnej reči hovoril, dostatok príležitostí na to, aby tie alternatívy mohli existovať popri sebe. Ja nehovorím to, že jedna alternatíva je lepšia ako tá druhá, alebo tá druhá je lepšia ako tretia. Ja hovorím, že tu musí byť viacero alternatív z toho dôvodu, pretože Rómovia nie sú homogénou skupinou. A preto je podstatné, aby sme tie alternatívy tu mali. Je veľmi dôležité, aby sa celého riešenia zúčastnili mimovládne organizácie. Ja som rád, že aj ETP sa tejto téme venuje. A som rád, že mnohí aktivisti sa tej téme venujú, tak ako docent Dravas. A budem veľmi rád, ak sa mnohé ďalšie mimovládne organizácie do tohto problému vlastne pustia s nami. A sú obce, stále nájdeme na Slovensku obce, ktoré sa boja v podstate tejto témy. Preto je veľmi dôležité, aby mimovládne organizácie podali pomocnú ruku obciam, aby vyplnili tú medzeru. A štát samozrejme musí vytvoriť podmienky na to, aby tie ich aktivity mohli byť financované. Pravdu povediac, na záver chcem iba povedať jedno. Ja sa teším na nové programovacie obdobie. Sme oveľa pripravenejší, ako to bolo v 2006 roku. Máme oveľa viac skúseností. Vieme oveľa lepšie pomenovať problém. Aj tie čísla, ktoré som hovoril v úvode, to sme nemali vtedy. Dnes ich máme. Dnes máme lepšie pomenaný problém, dnes máme lepšie identifikovaných partnerov, sme lepšie pripravení a dokážeme dnes povedať, že chceme využiť tie peniaze efektívne. To sme možno hovorili aj v 2006. Ale dnes, keď sme premárnili šancu, 200 miliónov eur, keď sme premárnili šancu teda využiť tieto peniaze na posunutie toho problému, nám nič iné neostáva, len teda veriť v to, že nové programovacie obdobie nás posunie vpred. Teším sa vášmu záujmu o túto tému. Teším sa tomu, že aj zodpovední ľudia v tejto krajine sa uvedomili, že táto téma je veľmi dôležitou témou a je súčasťou vlastne Slovenska bez teda postavenia sa, zodpovedného postavenia sa k tomuto problému čelom Slovensko v podstate sa tohto problému nezbaví. Teším sa všetkému tomuto. Teším sa aj tomu, že je reálny predpoklad, že v budúcnosti Rómovia budú výraznejšie participovať na riešení rómskych problémov. Bez toho sa teda tiež nepohneme ďalej. Rómovia musia byť súčasťou riešenia svojich problémov aj v oblasti bývania. A toto má iba posiela v podstate myšlienkami k tomu, aby som povedal, že teším sa na nové programovacie obdobie a verím, že v novom programovacom období urobím kus dobrej pomoci, dosť dobrej práce aj za pomoci v podstate vás všetkých. My, štát, toho bez vás veľa neurobí. Vy ste teda tie kľúčoví hráči, ktorí teda v obciach a mestách urobíte razantný krok vpred a verím, že sa nám to spolu podarí. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne pánovi spolumocníkovi za prednesenie veľmi zaujímavé vízie do toho najbližšieho obdobia a veľmi zaujímavých možno predstav, ktoré by mohli predstavovať taký trošku aktívnejší prístup štátu k celej tejto problematike bývania. Chcem ponúknuť príležitosť, ak by mal niekto záujem reagovať alebo niečo sa pána spolumocnenca k jeho prezentácii spýtať. Ja skúsim dávať, ja mám dobrý hlas. Ja som Ladislav Richter, ja som mimovládny organizátor Rómskych komunít. Ja len namáram od pána spolumocnenca ohľadne tých obcí, teda že buď balík celý, obkačovať ďalej. Ja som navrhoval pán Hudu, tým obciám a mestám, čo vytvárajú segregačné podmienky pre Rómov a stávajú múry, vôbec nedávajú žiadne peniaze z finančných, teda európskych fondov. A túto problematiku. Návrh. Veľmi zaujímavý podnet. Samozrejme, v prvom rade treba s týmito obciami rozprávať, že mnohé obce si myslia, že výstavba múru pomôže im tejto samospráve. Preto je dôležité ako prvé urobiť to, aby sme im vysvetlili, že tento múr ich problému nezbaví. Tento múr nerieši žiaden problém. Múr môže hocikto preskočiť. Múr nie je cestou vpred. Ak samozrejme možno tejto osvete sa nepodarí presvedčiť samosprávu o opaku, tak potom ako kľudne môže nastať situácia, že to, čo rozprávate, môže byť aktuálne. Nehovorím, že to nie je zlý nápad. Dobre, ďakujeme. Možno ešte jedna otázka a potom pôjdeme ďalej. Dobrý deň, ja som Bodnárová z IVP. Ja by som len jednu pripomienku mala, keď ste sa nás pýtali na auditorium, že či vieme, ktoré obce majú vysporiadané, že osloviť starostov, oni by to mali vedieť a jednoducho z pozície úradu. A tí by vám takú informáciu dať mohli. Hej, ďakujem za podnet. Vidím tu vlastne zástupcu ZMOSu, tak samozrejme budeme rokovať aj so ZMOSom, aby sme našli lokality, ktoré majú pasportizáciu ukončenú pod rómskymi osadami a tie by sme pilotne teda vyskúšali s vysporiadaním pozemkov. Tak budeme rokovať so ZMOSom, aby sme takéto obce identifikovali. Ja len takú medziotázku, a čo vyššie územné celky, lebo keď tam spolupráca, či viazne tam len štátne samosprávy, či sa dá aj s nimi... Hej, treba vnímať kompetencie vyšších územných celkov, ktoré nie sú teda nejak ako previazané na problematiku teda riešenia bytovej otázky Rómov, čiže tam tá kompetencia vyššieho územného celku nie je priama teda v tejto téme, takže... Ja viem, ale ide o to, že starosta povie, že samospráva povie, že oni nemajú kontrolu nad obcami, že oni teda nespolupracujú a nedá sa potom riešiť. Tak mi povie starosta, treba Slovenského grobu. Povie, samozrejme, ako našou úlohou je intenzívne byť v kontakte so samosprávou, ktorá má kompetencie vo vzťahu k riešeniu tejto témy a tá kompetencia patrí teda obci a mestu. Toto je náš partner pri riešení tejto témy.